Jednak dostal som šancu byť v KHL, jednak mal som šancu pracovať či už pod Rostom Čadom alebo pod Petrim Matikainenom. A strašne veľa mi to dalo do mojej trenerskej kariéry, ten rok, čo som tu strávil, a veľa vecí som si preniesol aj do extraligy. Ja som zastanca toho, že samozrejme v prvom rade dnešný hokej o korčuľovaní. Snažíme sa vyberať vhodné typy do mužstva, ktoré sú hlavne korčuliari, ktorí donesú nejakú energiu. Chceme hrať hokej, kde naozaj všetci piati pracujú spolu na lade, či už smerom dopredu alebo smerom dozadu. Našim hlavným cieľom bude samozrejme, aby sme zapracovali slovenských hráčov, mladých slovenských hráčov do mužstva aj pre budúcnosť. Na druhej strane treba povedať, že veľa tých chalanov, ktorí pripadajú v úvahu, sú už podpísaní a sú v nejakých kluboch niekde inde. A chceme dať šancu aj iným chalanom, ktorí možno doteraz boli v extralíge. Chceme ísť určite touto cestou. Samozrejme, budeme musieť zapracovať aj legionárov, tí musia byť nositeľmi kvality a ciele. Samozrejme, hrať čo najatraktívnejšie, aby ľudia radi chodili na hokej, aby sa mali prísť na čo pozerať. A tí ľudia, keď prídu, aby, aj keď sa možno prehrá, ale aby videli, že tí chalani tam na lade nechali všetko a bojovali jednak pre tým, jednak pre fanúšikov. Čo sa týka overovania hráčov, vždy sa snažíme, dostaneme nejaké tipy. V prvom rade športovému manažérovi dám nejakú požiadavku, na aké typy hráčov hľadáme, či je to pravák, či je to ľavák, či je to ofenzívny, defenzívny hráč, po prípade obranca. A samozrejme od neho dostávam potom hráčov, ktorých si ja osobne uverujem. Naozaj snažíme sa preverovať tých hráčov nielen z jedného zdroja, ale je to viacero zdrojov. A vždy sú to buď tréneri, buď manažeri, bývalí spoluhráči, takže snažíme sa získať čo najviac informácií. Samozrejme snažíme sa eliminovať čo najmenej chýb, aby sme spravili, aby sme potom neboli prekvapení, že niekto je slabý korčuliar alebo niekto proste nezapadá do kabíny. Ale si pamätám na poslednom zápase, keď bolo vypredané a ľudia tu ešte možno 10-15 minút po zápase skandovali, a to bolo niečo neuveriteľné. To bolo niečo neuveriteľné a ja by som znovu na Slovane chcel zažiť niečo podobné. Fantastickí fanúšikovia, chcem, aby ľudia chodili, aby sa bavili na tom hokeji, aby na tom zápase, a aby tí hráči mohli čerpať tú pozitívnu energiu od nich.